Dámy a páni, vítam vás v novom videu. Dneska je to Pokédrav. Máme kresliť Pokémonov za 45 sekúnd. A je to niečo hrozné, pretože ja vôbec neviem kresliť. Oh my god! Toto nedá nikto, dámy a páni, toto nedá nikto. Toto ani matematiek. Toto čo je? Dámy a páni, to je hrozné. Ale hrozné. No páni, dáte mi like, lebo sa dopadnete. To je krásne. Určite sa to podobá, že? Určite. Určite. To je krásne. Pokračujeme. No. Nevím. Má to divnú hlavu. A hen to zavolá, že je väčšie než to prvé. Krista pána! To je také primitívne a je to takto pokazí. Myslíte si, že je to vyfarbené, okej? Aj tu. Páti, toto je hrozné. Podobá sa to. Totálne sa to podobá, dámy a páni. Pane Bože. Toto nedám. To ani neviem vidieť. No. Preboha. Kriste, pane. Ja som horšie než pán Madak. Tak ja toto musím vidieť na tak hlava. To je toto. Lebo keď... No to ani... Sadím sa, že ani toto nenakreslím. No, už je to vidno. Preboha, ja som lama. Toto čo je? Jasné, jasné. Jasné, takto on vyzerá. On má lít, ty vole. A páni, ja som Picasso. Čo, pozrite sa tu hore, čo je. To je čo? Drúňa. Ó bože, sandovaš. Toto je hrozné, toto je hrozné, toto je hrozné. Stopujte ma, to ja tu kreslím. Ako sa tie pazúre nakresí, keď sú belé a nič také biele tu není, lebo biele to potom ne. Preboha! Toto hrozné. Hrozné vodliny, rýchlo, kým sa dá. Z očí. Tadá! Ja som talentovaný. Ježiši Kriste. Keď je toto najprimitívnejšie, tak ja to nedám. Toto je také primitívne. Pozrite na to, pre Boha. Je mi zle.
Určite sa to podobá. Skoro určite sa to veľmi podobá, dámy a páni. Dáme si posledných dvoch, toto je hrozné. Ivy. Chudák Pokémon, jak som ho tu neúctil. Už to vyzerá veľmi pekne. Verím vám. Sak zase. Pole. Nemozeríte. Ale tak. Ty potom zdáme posledného. Ty vole, toto je hrozné. Ja som nepoučiteľný. Zata ako nejaký vták. Hrozné. Teda posledný je veľmi ťažký. Ty vole. Taká gúča. Sakov. Dámy a páni, ďakujem, že ste to pozreli. Veľmi je to hrozné. Snad sa vám to páčilo. Vidíme sa na budúce. Čus. Pen.